Podľa mnohých odborníkov motivuje ľudí k efektívnej práci čistý pracovný stôl. Aj preto mnohí výrobcovia stolných počítačov dbajú na to, aby ich zariadenie zaberalo na stole čo najmenej miesta. Veľmi zaujímavým riešením je v tomto smere novinka od amerického Dellu. Nielenže sa ich nový počítač vtesnal do tenkého stojana monitora, ale zároveň je aj modulárny. Používateľ si tak môže pridať pamäť, zväčšiť úložnú kapacitu alebo pripojiť iný monitor, či dokonca pridať ďalšie dva. Niektoré moderné firmy používajú vo svojich kanceláriách namiesto tradičných stolných počítačov aj tzv. All-in-one počítače, pri ktorých sú hardvérové komponenty zabudovanou súčasťou tela monitora. Pod stolom tak síce nezavadzia nevkusná skrinka, no používatelia majú tendenciu inovovať svoje počítače častejšie ako monitory. Pri all-in-one počítačoch to znamená kúpu celého nového zariadenia. Asi aj preto sa americký Dell rozhodol zmeniť prístup k týmto počítačom vo firemnom sektore. Riešením je tak počítač Optiplex 7070 Ultra s miniatúrnymi rozmermi, ktorý je navrhnutý tak, aby tiež nejako nezavadzal na stole, a teda poskytol používateľovi čo najväčší pracovný priestor. Je to najmenšie zariadenie, čo vlastne priniesol Dell na trh v tomto roku. Nahrádza to desktopové riešenie, čiže je to modulárne riešenie, ktoré sa integruje buď do nohy monitora, alebo teda pod stôl. V prípade integrácie počítača Optiplex 7070 Ultra do stojana monitora je na výber z viacerých možností, a to podľa toho, aké riešenie najviac vyhovuje pracovným požiadavkám jednotlivých používateľov. Počítač má k dispozícii tri druhy stojanov, jeden je výškovo nastaviteľný, druhý je statický a tretí je vlastne kĺbový. Vďaka tomu nie je problém časom vymeniť monitor za iný, napríklad s väčšou uhlopriečkou alebo s vyšším rozlíšením. Konfigurovateľný dizajn umožní používateľom rovnako jednoducho aktualizovať aj samotný hardware počítača pre zabezpečenie čo najvyššieho výkonu. Optiplex 7070 Ultra má vlastné chladenie, má tam procesor, môže ísť od i3 až do i7, má dva pamäťové sloty na dve 32 GB pamäte, čiže maximálne tam môže ísť 64 GB pamäte a plus teda môžu tam ísť dva disky. Sú to SSD disky alebo M2-kové. Jeden M2-kový, to je vlastne tento disk, a potom z druhej strany, keď sa demontuje táto krytka, tak tam sa môže dať druhý disk 2,5. Maximálna kapacita M2 disku môže byť až 1 terabajt, pričom v prípade klasického SSD disku môže jeho kapacita narásť až na 2 terabajty. Modulárny mini počítač funguje na princípe dokovacej stanice a je teda napájaný cez USB-C kábel, ktorý vedie zo samotného monitora. Okrem toho poslúži rovnaké USB-C pripojenie aj pre prenos grafického signálu do monitora a používateľovi zjednoduší i zapínanie pracovnej stanice. Tým, že je počítač prepojený cez USB-C konektor s monitorom, môže používateľ prostredníctvom tlačidla na monitore spúšťať celý systém naraz. Samotná kabeláž je integrovaná do stojanu monitora. Napriek minimalistickým rozmerom počítača Optiplex 7070 Ultra sa podarilo americkým vývojárom vtesnať do jeho tela aj bohatú konektorovú výbavu pre pripojenie rôznych periférií, ako je myš, klávesnica, tlačiareň či iné zariadenia. No a nezabudlo sa ani na možnosť rýchleho bezdrôtového pripojenia. K dispozícii máme tri konektory USB 3.1 a dva konektory USB-C. Užívateľ má možnosť rozhodnúť sa, akým spôsobom sa pripojí na internet. Bude to klasický cez RJ45, alebo využije integrovaný Wi-Fi modul 6. generácie. V mnohých prípadoch môže firma zvýšiť produktivitu svojich pracovníkov tým, že im umožní používať naraz dva monitory. No riešenie Ultra od Dellu sa môže pochváliť tým, že podporuje pripojenie dokonca až troch monitorov naraz. Ich uhlopriečka sa môže pritom pohybovať od 19 až do 27 palcov. Do prvého prichádza signál cez USB-C a ďalšie dva sú prepojené buď cez DisplayPort alebo cez HDMI porty.
Inovatívny mini počítač OptiPlex 7070 Ultra sa môže stať pre mnohé moderné firmy flexibilným pracovným nástrojom, ktorý šetrí miesto na pracovnom stole alebo pod ním. Pridaná hodnota zariadenia pritom spočíva aj v tom, že sa dá nakonfigurovať a hardvérovo aktualizovať podľa špecifických potrieb používateľov počas celého svojho životného cyklu.